Šambron. Táto malebná dedinka sa nachádza na východnom Slovensku v Prešovskom kraji v okrese Stará Ľubovňa. Obklopujú ju Levočské vrchy a dedinkou preteká malý potôčik Šambronka. Obec bola založená po roku 1366, keď kráľ Ľudovít I daroval územie obce vzdelanému Zemanovi Jakubovi. Prvýkrát sa obec písomne spomína v roku 1411 ako Feketekut, keď ju kúpil šľachtic Henrich. Neskôršie sa spomína obec ako Schwarzborn, Sambron a Šambron, čo v preklade znamená čierny prameň. Obyvatelia sa zaoberali poľnohospodárstvom, chovom dobytka, garbiarstvom a kožušníctvom. Po prvej svetovej vojne zostali pri tradičných zamestnaniach, ako bolo napríklad šitie krojov. Kroj, ktorý na mne môžete vidieť, je charakteristickým historickým odevom pre túto obec. Kedysi ženy používali kroje ako bežný každodenný odev, no práve tento kroj bol vzácny a drahý, preto si ho dievčatá obliekali iba pri výnimočných príležitostiach. Od roku 1900 do roku 1930 poklesol počet obyvateľstva v dôsledku silného vysťahovalectva. Od roku 1943 obec bola prechodnou základňou partizánskych skupín, ktoré operovali v oblasti obce. Pri prechode frontu bola obec 23.1.1945 vypálená. Zhorelo 145 domov. Obec bola oslobodená 23.1.1945. A práve o tomto významnom historickom medzníku dediny nám už porozpráva jej obyvateľ Michal Sokol. May it be an evening star shines down upon you. May it be when darkness falls, your heart will be true. Aj popálené všetko bolo. Bolo hodne spálené ovce, dobytok bol spálený. Potom poutekali, dobytok nechali po maštáňach a na ktoré aj vypustili, tak potom poutekali, lebo to bola zima, tak kravy sa popchali do maštáni, no i tak pohoreli tam po. Les, jak je Barovské, jak kríž, tam zrobili cestu taký zákop veľký a potom zrobili drevený most preto, pred to zákop, čo Nemci mohli prejsť. A jak išli už Rusi, tak potom vystrelili, čo bola už nemohli prejsť, tam už museli ísť iné. Ale tam Rusi si zrobili hneďka cestu tam a to nevadilo. Ale kdeže? Tam sme sa rozumeli. Hej. Hej, no tak čo boli tu na zákopách, čo sa robilo, to bývali s nami po izbách. Normálne. Boli podelené, kde dvome, kde traja, kde bolo možné, aké mohlo možné bývanie, kde. Na to boli drevené izby, to nebola izba, jak kedy a siene, no, také bolo. S nami spolu. I prišlo, keď tak štedrý večerali s nami. Hej, oni mali svoje, ale takto, my im dali, oni prinesli svoje a dali nám deťom, také detiska boli tam, alebo čo tam. Dali, hej. Ešte bolo lepšie, pretože chodili na zakopy, platili a už bolo i korun. A radi ľudia išli, pretože zarobili si. Takže ešte dokonca bolo lepšie. Bo už 6 korunku mali a si kúpiť, čo už potreboval aj čo je tak. No. Po vojne bolo horšie. Lebo to nebolo oblečení, nebolo dostať nič. No len práve z toho hospodárstva, čo sa žilo. A ináč nebolo, horšie bolo. A otec ma poslal
do Ľubovní, že či taký voz nezožený, bo to nebolo ani voz a ostrebalo na gazdoveta. No a zavolal som kamaráta a sme išli už domu, no tam stala milícia. No a tomu som mal potvrdenie, nie? No tak prišiel ku nám a že si majú potvrdenie, povedám, my máme, sme ukazovali papier CMNV. Takže nedobre, že to neplatné. Tak sme sa to trošku tam hadali, nie? No a tam stali ešte 4 či jak, také chlapi, vysoké. Prišli ku mne, dali mi jeden po papule a zobrali mňa do basy, bo tam bola Ľubovní basa. Pozerám na okno mreži. Asi myslím tak. Hovoria, že keď prejde hlava cez mrežu, tak prejde celý. No i ja prišiel k oknu i teraz hlavu pchám. Do jedného nejde, do druhého nejde, do tretieho vošla. Ale som sa bál. Teraz či vyťahnem nazad. Išla milícia, to som sa stiahol nazad, naspäť do vnúka. No a jak prešiel, tak už to sa tlačí. No ale to som mali krojne chološti, no také. Tu je trošku bolo silnejšie, tá nedaj Bože mi bolo sa pretlačiť, nie už tam preťahnuť. Ale ako som sa preťahnuť, košelom mi to vyťahlo, nie? Mal som takú blúzku, zobral na seba a po gymnázii som utekal a cez Cintorín a vyšiel som na cestu a že aj tá kaplička tam jak je. A som išiel na cestu a išiel na cestu už domu. Na tradícii bolo veselšie, jak teraz. Chodili devčatá spolu, kde sa priadlo. To sa robilo lenom. Hej. To chodili devčatá na večúrky, to sme zvali, po izbách. Raz tu, každý večer inde, kde devčatá boli. Chlapci chodili ku ním, spievalo sa a tak to. No a tradícia to bola dosť, bo tu sa robilo všetko domáce platno, všetko sa robilo ručne. Len sa sial. Čo robili? Tak cez zimu priadli. Tiež? Áno. Chlapci, večerky sme mali, na večerky sme chodili do izby, cez deň tá robota bola taká, v maštárniach sa robilo, krmilo sa, bo to boli kravy, z toho sa žilo. Do roboty nechodil nikto, bo nebolo roboty. Na poli bolo. Len na poli. No a cez zimu sa vozilo potom prebačený hnoj na sáňoch. V jaru už potom treba orať, sádiť, v lete kosiť. No a z toho sa žilo. No, korunky neboli žiadne. Najdôležitejšou kultúrno-historickou pamiatkou obce je grécko-katolícky jednoloďový chrám Panny Márie Ochrankyne z roku 1872. Predtým bol pravoslávny. Je postavený v romantickom slohu s novoromanskými prvkami. Zaujímavosťou je, že pôvodne bol tento kostol drevený a stál presne na tomto istom mieste. Murovaný vznikol tak, že okolo dreveného postavili murovaný, aby sa ľudia mali kde chodiť modliť. Po ukončení stavby potom vnútorný drevený kostol dosku po doske rozobrali a vynášali von.